naučia sa, čo je to polovica cukríkov, čo je to tretina torty. Je veľmi dôležité hodnotu zlomku v tomto období chápeme vo vzťahu k niečomu. Vždy hovoríme o tom, z čoho je jedna polovica, z čoho sú dve tretiny a podobne. V skutočnosti je to ale tak, že zlomok tu funguje na dvoch úrovniach. V prvom rade ako operátor robí niečo s tým daným číslom. Napríklad z čísla 6 odkrojí jednu tretinu. Ale súčasne funguje aj ako mnohosť. Keď urobíme a využijeme tú funkciu operátora, urobíme polovicu torty, tak to, čo dostaneme, je polovica torty. Porovnávanie zlomkov v tomto období z toho vyplýva a je pomerne jasné. Je jasné, že polovica torty je viac ako je tretina z tej istej torty. Že jedna tretina torty bude to isté, ako sú dve šestiny tej istej torty. A v skutočnosti stále v pozadí máme, že uvažujeme o zlomku z nejakej veci, z nejakej konkrétnej veci. V skutočnosti ten problém začína byť vtedy, až keď zdanlivo abstrahujeme od tej veci. Potom otázka, čo je viac, šestina alebo polovica, už prestáva dávať zmysel, pretože ak sa jedná o polovicu z jednej torty a o šestinu z tej istej torty, tak je porovnanie jasné. Ale ak sa rovná o polovicu z 5 cukríkov a o šestinu zo 60 cukríkov, tak sa ukáže, že tá šestina je nakoniec väčšia ako je jedna polovica. Rovnako je to s operáciami. Kým sa pohybujeme v tejto rovine, tak operácie sčítania a odčítania zlomkov majú jasný zmysel. Sčítavame polovicu cukríkov plus ešte šestinu cukríkov. Vieme zobrať tie cukríky, polovicu aj šestinu, dostaneme akési množstvo cukríkov, ktoré zase vieme vyjadriť zlomkom z nejakého celého množstva, z ktorého sme začínali. Čiastočne je tá situácia ešte stále dobrá aj pri násobení. Ak máme tretinu pice, tak polovica z tretiny pice sa dá veľmi pekne znázorniť, máme veľmi jasnú akúsi predstavu veličiny, predstavu hmotnej veci, ktorá je výsledkom tejto operácie. A keď odvodíme teda, že polovica z tretiny pice je jedna šestina pice, tak sa nám to zdá veľmi logické a zdôvodnenie, že jedna polovica krát jedna tretina je 1 krát 1 lomeno 2 krát 3, teda jedna šestina. Teda uvedomme si, v týchto fázach používame zlomky v dvoch úrovniach. Ako operátori na vypočítanie časti z niečoho a ako množstvo alebo výslednú veličinu zlomkom označíme získanú časť niečoho, teda keď sme využili funkciu zlomku ako operátora. Významný skok nastáva vtedy, keď sa začneme na zlomok pozerať ako na samostatný objekt. Začneme riešiť, čo je to zlomok. Uvidíme, že zlomok je vlastne zápis, kde máme čitateľa, napríklad 2, zlomkovú čiaru a menovateľa. Teda zlomok vlastne nie je číslo. Doteraz sme mali takú intuitívnu predstavu, že zlomok je číslo a tu sa zrazu dozvieme, že nie, zlomok je tento zápis 2 lomeno 3. Zápis skladajúci sa z troch objektov. Vtedy zavádzame nový pojem, zavádzame pojem hodnoty zlomku. Hodnotu zlomku definujeme ako podiel čitateľa a menovateľa. Teda napríklad 2 pätiny rovná sa 0,4. V tej chvíli sa začíname na zlomok pozerať ako na samostatný subjekt, ako na číslo. A v istom zmysle ide o nepresnosť jazyka. Zlomkom označujeme aj ten zápis a súčasne zlomkom označujeme aj tú jeho hodnotu. To si treba uvedomiť. Na druhej strane je otázne, nakoľko to treba rozoberať s deťmi, pretože intuitívne sú im tie veci jasné, ale nejakým prílišným analyzovaním takýchto matematických informácií ich môžeme zneistiť. Operácia so zlomkami sa od tejto chvíle už nemusí celkom viazať na tú hmotnostnú predstavu, ktorú sme zo začiatku používali. Veľmi často ju ale používame na vysvetlenie, napríklad prečo zlomky násobíme tak, ako násobíme, prečo ich delíme tak, ako delíme. V tejto chvíli totiž, keď chceme vyjadriť 1 polovica plus 2 pätiny,
tak vieme jednoducho napísať jednu polovicu ako desatinné číslo 0,5 plus dve petiny desatinné číslo 0,4 a vypočítame 0,5 plus 0,4. Na druhej strane vieme sa vrátiť k tej pôvodnej predstave, vezmeme polovicu z niečoho, vezmeme dve petiny z niečoho a vytvoríme z nich jeden celok, ktorý zase vieme vyjadriť nejakým spôsobom zlomkom. Vyjadrenie napríklad 2 tretiny krát 3 štvrtiny už nie je celkom také jednoduché, ale existuje pomerne jasné znázornenie, najčastejšie sa používa takéto znázornenie štvorca, ktorý má 3 riadky a 4 stĺpce. Vyznačíme v ňom 2 tretiny, vyznačíme 3 štvrtiny a vieme z tých 3 štvrtín ukázať, ktoré sú práve 2 tretiny. Oveľa zložitejšia situácia je, keď chceme zdôvodniť, prečo zlomky delíme tak, ako ich delíme. A je to už pomerne ťažké. Samozrejme, vieme opäť nájsť akési znázornenia geometrické, vieme sa hrať s tou štvorčekovou sieťou, ale naozaj to nie je jednoduché. A veľmi dobrý postup je pomôcť si akousi analógiou. Taká postupnosť príkladov, keď si uvedomíme, že ak 6 deleno 2 je 3, tak potom aj 6 deleno 3 je 2. Ak 6 deleno 6 je 1, potom aj 6 deleno 1 je 6. Ak 6 deleno 12 je 1 polovica, tak aj 6 deleno 1 polovica zrejme logicky bude 12. Ak 6 deleno 9 sú 2 tretiny, tak potom 6 deleno 2 tretiny bude zrejme 9. Je to akási taká analógia, že takto tie výpočty postupujú, čiže je prirodzené, že by mohli takýmto spôsobom pokračovať. Akým spôsobom zdôvodňovať deťom, prečo zlomky delíme práve takto, ako ich delíme, to veľmi záleží od konkrétnej situácie, od konkrétnych detí. Možno, že s niektorými ste naozaj schopní kresliť obrázky, hľadať to znázornenie pomocou nejakých geometrických objektov. Niekomu možno oveľa viac pomôžu príklady takejto analógie a treba sa zmieriť s tým, že u mnohých detí ten výsledok vlastne bude, že si len mechanicky zapamätajú, akým spôsobom sa so zlomkami počíta. V každom prípade si musíme uvedomiť, že zlomok v skutočnosti nie je až taká jednoduchá záležitosť, keď sa naň dívame z hľadiska matematických štruktúr, ako sa to na prvý pohľad javí. Tých aspektov je tam oveľa viac a my musíme pre deti nájsť to, čo je ich chápaniu prirodzené, hlavne to, čo je pre nich užitočné, aby vedeli so zlomkami pracovať.